sa, že sú pekné. Hej, ale to sú piace. Ahoj. Ahoj. Pekná, taká celkom pekná. No hej, celkom hej. Trochu tlstá, ale... Čo? Nerob si stranu, vôbec není tlstá. Ale je. A nechceš si dať trocha z mojej desiaty? Nie si hladná? Nie, ja som v pohode, si iba zabudla doma. Stačí mi voľa. Keď myslíš. Slovenská republika síce patrí do skupiny najmladších štátov Európy, ale územie našej krajiny má históriu. Môže už zvoniť, ja idem do hej, ten čas mám. Dobrý deň, prajem. Písomná práca, odložíme všetky veci. Všetci sú prítomní? Nie, jedno dievča chýba. Výborne, kde je? Myslím, že šla na záchod. Dobre, prosím ťa, skoč pre ňu a za chvíľu sa vrátite obidvaja. Zuzka? Zuzi, počuješ ma? Zuzi? Dobrý deň, tu Lenka Čviríková. Moja kamarátka odpadla. Dýcha, ale nereaguje. Zakonila som jej hlavu a dala ju do stabilizovanej polohy. Môžete mi povedať, kde sa nachádzate? Sme na gymnázium na Bajkalskej ulici. Dievčenské toalety na prvom poschodí. Nezložte prosím telefón, o chvíľu príde záchranná služba. Čokoládu. Jej, ďakujem. Dáš si so mnou, dúfam, že? Nie, to radšej nie. Môj si kúsandu, ja si jasné. Dobre, ponúkni, ja dávam. A vám dáš si čokoládu? No, daj. Poďš sadnúť? Jasne, poď. Dík. Čo, jak sa máš? Už celkom dobré, akurát jak sa máš ty. No, pohode. So here it goes. Dear Diary. I'm 14 and I always feel so nervous. Tell me why is it that everyone is so perfect while I feel so worthless and they look so happy, while lately for me my mood has been so crap, and I have come to believe all of the things that I'm seeing on magazines and TV of every single perfect being, all the girls with perfect bodies and such amazing skin. Oh, how I would kill to live the life that they are.